Paolo 180, ten? Ema, nespí, ale nespí, odstránu ten byt. Nemuša. Prvá. Nespí tam. Musíš oprieť to biako. Ema, opri to biako dole. Musíš sedieť na rýchlo. Dávaj. Dopredu, len dopredu. To je ono, nebíjaj za nohu, back country. Však to nie je bud, však bola hej to dačí. Ema! Dávaj. Prvá Ema. Šáď do nej, dve. To je ono, výborné, to je ono. Na jednotku, vidíš, že to ide. Opri ako dole. Keď sa pohne, opieraj ho. To je ono, a znova. Čakaj si na mňa. Čukaj. Nespí, to je ono. Nesmie ísť vôbec. Ema, na hlavu udri. Na hlavu. Ema, na hlavu. Učiek, na hlavu udri. Nacúpkaj to a udri na hlavu. Nacúpkaj to. Udri na hlavu, to je pekne, výborne, to bolo nádherné. To dostane víc. Nie, Niko, nezačínaj nohou. Emka, nezačínaj nohou. Cukaj. To je ono, výborné, to je ono, toto som chcel vidieť, na jednotku. Emka, dole, udri Čudan, pekne. Ešte raz tu Čakajú. Hej, čo je? Tak je hlava uletela. Ona odrela Čudan. Ale to nie. Ona odrela na bruchu. Nemča dolu a čakajú. Nie, nespí. Ema, rotuj. To je do písa? Emka, prvá ide. Dopredu ruky. Čakaj iba. Ema, udri mu porenek, biaku do riky. Aj ty, neboj sa, hej. To je ono, udri mu. Nechceš zaustovať. To je ono, výborné, na jednotku. Stop.